Poďme sa pozrieť na chromatiku, ktorú používam v čardašoch, ktoré hrám. Čiže dajme si príklad, napríklad pieseň Čau Bela. Mohol by som tam hrať v jednom celom takte A-mol akord, ale ja tam hrám na každú štvrťovú dobu, dávam iný akord. Dávam, aby sa tá harmonia trošku hýbala, dávam chromatické prechodové akordy. Čiže namiesto A-molu tam idem na prvú dobu A-mol, na druhú dobu As zmenšený, v base H-čko, tam držím iba Gis a H, potom A-mol, ale v base jeho malú terciu C-čko a naspäť na ten As zmenšený. Čiže namiesto ja tam robím A-mol, As zmenšený v base H, A-mol v base C a naspäť As zmenšený v base H. Čiže ten As zmenšený kvintakord z base H, to je vlastne len E7 akord bez základného tónu E. Aj tak sa to dá chápať. Čiže to sú len prechodové akordy, chromatické prechodové akordy na vytvorenie napätia. Keď sa chcem dostať z A-molu napríklad na D-mol, tak by som išiel cez Cis, by som sa tam dostal. Ale tak teraz zostaňme v tom Čau Bela. Čiže mám ten A-mol a teraz je tam A7 akord. Mohol by som dať ale A7 a ostať tam, ale ja urobím, že A7, B zmenšený septakord, H zmenšený septakord, Des zmenšený septakord. To sú všetko akordy iba na vytvorenie napätia prechodové. Aby som sa dostal na D-mol svoj. Na ktorom urobím to isté, čo som robil na A-mole. Čiže tam som išiel mol zmenšený, trojka v base malá tercia a naspäť zmenšený. Tak to isté urobím na D-mol, že mám D-mol. Cis zmenšený v base Ečko. A7 akord, hej, len bez základného tónu A. D-mol, v base jeho trojka, veľká, malá tercia F-ko a zás naspäť na ten Cis zmenšený. Čiže spojím to, čiže A-mol, As zmenšený v base H, C, čo to je, A-mol v base C a naspäť As zmenšený v base A. Toto urobím trikrát. Lebo prvé tri takty sú A-mol. Čiže A7, H, B zmenšený septakord, H zmenšený septakord, D zmenšený, ktorý ma privedie na D-mol, naspäť A-mol, toto čo som tam robil a teraz idem na E-dur a z E-duru sa chcem dostať na A-mol, tak pôjdem E-dur, F zmenšený septakord, Fis zmenšený septakord, As zmenšený septakord. Tie septakordy držím, čiže toto, tu mám As, potom Hčko a prvým prstom štvrtá, tretia a druhá struna, hej. A z toho Ečka sa dostanem na A-mol, to je celé. Čiže na prvej dobe je základný akord, na druhej, tretej a štvrtej je stále prechodový akord. Napäťový, chromatický prechod nejaký, aby som vytvoril napätie, aby som sa dostal na moju prvú dobu. Zahrám to celé. Ešte druhá časť, že Ečko a Ačko. A zás to tak prepojím, jak som prepájal, čiže na Ečku. Nič zložité. Na prvom takte stále základný akord, hlavný,
a na druhom, treťom, štvrtom, netakte ale dobe, pardon, na druhej, tretej, štvrtej dobe je stále prechodový chromatický nejaký akord, väčšinou septakord, alebo otočím tam molový akord, kde dám terciu do basu. Iné som tam nehral nič, čiže buď zmenšený septakord, molový s terciou v base, toto napríklad A-mol v base C, alebo D-mol v base F. A potom už len tie zmenšené v base s terciou. A zmenšený a cis zmenšený v base tercie.